OK, požiadaj ma o niečo. Peťo, chcem ťa poprosiť, mohol by si aj tretíkrát prísť k nám do podcastu v januári? To mrzí ma to nie. Cítiš to? To nie je veľmi tvrdé. Ľudia berú takéto tvrdé nie ako odmietnutie seba, hej, že ľudia to berú osobne a ja dokážem narušiť ten vzťah tvrdým nie. Preto technika, ktorá sa odporúča, že ako povedať nie, je predto nie povedať áno a potom nie povedať tiež áno. Ja poviem áno nejakému princípu. Potom poviem nie tvojej požiadavke, lebo je v konflikte, ale ty tomu rozumieš vďaka tomu a potom ti poviem tretie áno, či dám ti nejaký plán B. Spýtaj sa ma ešte raz. Peťo, prišiel by si k nám do podcastu ešte tretíkrát v januári? Pre mňa je najbližší rok najdôležitejšia vec venovať sa mojej rodine a rozbiehať zahraničné školenia. Z tohto dôvodu nebudem mať priestor prísť do tvojho podcastu. Čo mi napadá, mám 2 vynikajúcich speakerov, ktorí majú témy, ktoré tu ešte neboli a veľmi rád ťa s nimi prepojím. Okay. Toto znie úplne inak a ty tomu zrazu rozumieš, že ja ti nehovorím nie preto, lebo ťa nemám rád, alebo že nie som ochotný, ale preto, lebo je to v konflikte s môjim dôležitým princípom, tým pádom si s tým OK a nebudeš na mňa naliehať, pretože ti dávam plán B a odkazujem ťa na niekoho iného. Takto povedané nie, nepokazí vzťahy a súčasne tebe dáva možnosť si tú svoju potrebu nejak inak vyriešiť. Fantasticky.